38 hercov, tanečníkov a spevákov má v Dome Matice Slovenskej za sebou nielen 50 skúšok a niekoľko víkendových sústredení, ale už i premiéru. Zrodilo sa ďalšie predstavenie dramaťáka študentského divadla Šulekovho gymnázia a Domu Matice Slovenskej. 11. predstavenie, 5. muzikál. To je Slečna Lorelein. Je to príbeh inšpirovaný vampirizmom, teda trošku folklórom, inšpirovaný ale veľmi jemne slávnym príbehom Grof Dracula. Trošku rozdiely v tom, ako to vnímajú tie deti. Oni sa najskôr báli, že to nebude také vtipné, ako to bude vnímať ten divák, a očakávajú veľké reakcie od toho publika, že sa budú smiať na všetkom, budú na všetko reagovať. Ale oni si už postupne uvedomujú, že toto predstavenie je trošku náročnejšie, že to nie je predsa len taká jednoduchá rozprávka. Ľudia v dnešnej dobe si myslím, že tú dramatickosť až tak strašne nepotrebujú, lebo ju majú v správach. Tak my sa snažíme všetko, čo sa odľahčiť dá, tak čo najviac odľahčiť. A možno preto sme pridali aj alchymistov. Príbeh o láske, sile odpúšťania, okorenený vampirizmom, doplnený 19 vlastnými skladbami, opäť nesklamal. Asi je to o tom, že dnes každý, kto tu bol na javisku, tam nechal kúsok duše a to na tom predstavení cítiť. Krvilačného grofa Drakulu si strihol niekdejší trpaslík, a to naozaj obdivuhodne. Bojíš sa, Drakulu? Večný život bez titulu. To je za to, že sa ťa zrík. Uznaj, veď to vybral každý. Vytvárali sme ho pomerne komplikovane, pretože Andrejová povaha je úplne iná. Je to strašne veselý chalan, je veľmi priateľský a vlastne grof je taká potvora, taký trošku hajzel v začiatku, ale má jednu obrovskú výhodu, a to teraz nepreháňam. Prvý chodí na skúšky, posledný odchádza. Je veľmi sústredený, dokáže sa proste postaviť za to. Bolo to veľmi náročné po tom, čo som hral predtým, čo bol trpaslík, takže bol to veľký skok. Aj keď to nie je ten klasický Dracula, ktorý poznáte z knihy alebo z filmu, ale myslím, že je to celkom blízko. Začiatok, tam mám taký veľmi útočný text, taký veľmi silný, myslím si, ktorý dáva všetky veci do pohybu, takže to je, mne sa to najlepšie hra. Bolo výborné publikum, takže čo viac si môžeme prieť. Najväčšou motiváciou je asi pravdepodobne aj ukázať sa na tom javisku, ale možno aj to priateľstvo a nejaký nový kolektív, ktorý sa vytvorí, a možno tie priateľstvá, ktoré vzniknú a budú pokračovať na dlhé roky. Choreografie sa spájajú s menom Broňa Bočáneková, za variabilnú scénu patrí vďaka Richardovi Slezákovi. O kostýmy sa postarala Janka Vikartovská, hudba je z dielne Petra Emmera a Černeka Herca, opäť režíroval režisér Jožko Kišpentak. Samotný rozpočet 50 000, samozrejme eur, môžu dramaťáku zavidieť aj profesionálne telesá. Všetky peniaze sú sponzorsky získané a nejaké malé percento, možno 5-10% z rozpočtu mesta, štátu a kraja. No chvíľočku to trvalo, kým sme ich presvedčili, že to naozaj stojí za to. A hlavne my sa nesnažíme od ľudí ťahať peniaze, ale všetko robíme bartrom. Napríklad tieto kulisy, ktoré sú za mnou, sme dostali do daru. Je to pol kamionu nerezu. Našou veľkou výhodou je, že už máme trošku meno a v Komárnene nás, neskromne poviem, majú veľmi radi. A tie decká, tým, že do toho dávajú tak úžasnú energiu, tak to proste ťahá divákov. Som veľmi hrdý na tie decká.